Takže už to bola nejaká doba, čo som naposledy bol na Bed Wars. Keď sa pýtate, prečo okuliare. Takže už to bola nejaká doba, čo som tu nebol. Približne 85 rokov minimálne. Takže dneska si ideme zahrať a ideme zistiť, že či sa stále táto hra oplatí hrať alebo nie. Než keby ste sa pýtali, že aký pack moja prdo používa, tu máte Gremlin pack, 1k subscribers, čo už bolo asi pred 2 rokmi. Už musíme hitnúť nejakých 10 000 alebo dačo také, hej, takže už dajte odber proste. Man, this guy! Už nič z nás, sme starí. Abo ja som starý, podľa mňa. Čak kúkajte na mňa, už nosím okuliare, už mi ani môj zrak neslúži. Oh shit, kam tvoje kliky sú insane. Yo! Wow, ako tie americké hity precitujem, extrémne. To keď mi fajtím, tak som vynikajúci hráč Minecraftu. Tak nič. Dobre, týpek si myslí, že pôjde na diamanty, ale v skutočnosti mu to nevidie, pretože ja som oveľa lepší ako on. Yo! Yo, I'm cheating. Kamo, ja hackujem. Nie, drevo. Kamo! Proste, čím starší som, tým horšie sú moje reflexy proste. Ani klikať už neviem, koľko dám CPS. 16, fúha, tak keď som dal 28. Nie, to sa mnou back, kamo, vieš o tom. Dobre, prečo som tu hore, prečo som tu hore? Pardon. On nepôjde na mid, nie? On je... What the fuck happened, dude? Nie, nič nepoviem. Je to, čo chceš v živote. Chceš vyhrať. Chceš tu byť nejaký sopliek? Nazdar, ty debile. Ale dobre, dobre, ale toto bol dobre. Keď toto prehrajem, tak som garbage. OK, to bol dosť dobre z mojej strany. A on má iba level 36? Dobre, ja som myslel, že on je lepší. What the f... This motherfucker. Get that. Yes! Nie, a dva plus sami... Nie, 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 nie. Jebiť. To nedá. Som zo Stropkova. Nie, nie som. Actually, možno. Tam nie sa... Modrý získa Iron Armor, ja končím. Nekúpiš si Iron, ty si čurko. Ty si najväčší čurko na svete. Tvoje americké hity tiež presunieš. Vypadni stade, ty sopeľ malý. Ja tu proste môžem žadnúť a mu zvičiť postoj. Ale zabiť? Nie, on vie klikať. Aby dávať hity cez bloky, to tiež vieš, čo? To tiež vieš. No way! Nice. Jo, kamaráde! Opala! Breathe air! Ty si, toto není normálne. Toto není normálne, toto není normálne. Prešarama, na la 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 la. Chceš fightiť? Poď fightiť. Looky nice. Okej. Okej, dostal hit, dostal dva hity. Okej, ďalší hit, he's dead, idem full combo. Oh my god, okej, finishing move. Bam! Vieš čo, dobre, ty si o to povedal, okej? Ty si tu preto, aby on ma chcel obísť? O čom ide? Kamo, hej, ako teraz seriózne. On si čo myslí, že je? To si myslíš, že si? Typek, ja neviem, on príliš zbytočne tryhardil, on proste išiel, že... On takto išiel, fakt, že... Takto išiel, ako kľud, kamo, je to iba hra, ven, chill out. Obamna! Ty si dal jabko, oh my god. Kamo, kúkaj, on čo robí? Ty máš ADHD? Nie, prosím, máš ADHD, ako kvôli tomu prehraješ. Kamo, ja chcem knockback tyčku. Vy veľmi dobre viete, čo ja som robil na kveplej s knockback tyčkou. Vy veľmi dobre viete, guys. What the fuck is bro doing? Jo, ti vyžeriem kill. Precíť. Nie, ty ideš do vodu. Jo. Hell no, man, what the fuck? To čo bolo? Hello. To zabasnem ho. Ako on za to môže, ja chcem skombiť s tou novou tyčkou za to, čo... Tam keby som spadol, to by bola iná sranda. Thank you.
Ja som sa tvaril, že neviem, že kde je, aby si myslel. On má posteľ! On má celý čas posteľ. Ja som povedal, že ťa knockback stiknem do ryti, ty sopeľ. Prosím, nedostaň žiadny... Loser. Ja hovorím, že Bad Wars sú príliš veľká sranda. Preto sa mám najlepšie Bad Wars videá na všetko slovenskej scéne, takže... A Q Bad Wars si sa nepočítaš, ty si v zahraničí, takže buď ticho. Viete čo? Keď na toto video hitneme 100 lajkov, pôjdem hrať Dua Bad Wars Challenge, že sám. Na celé videu by som kričal, že... A vieš, čo som zelený teraz, čože moja farba, takže toto vyhráme. Ty kam ideš, Keby som mohli to zmažiť, by som mal zábo možno. Dobre, ešte ideme ho knockbacksticknúť, Mňa to nezaujíma. Môžeš tu teraz prísť tí ranked Bad Wars lúzary a mi hovoriť, že ne, knockbacksticknúť je... Shut the fuck up. Kámo, jemu ten gap veľmi nepomôže, pretože ja ho knockbacksticknem. Knockbacksticknúť challenge pre túto hru. Keď toto vyhrajem, budem spokojný s dnešným dňom. Ináč toto... What? No backsticka je uf, keď sa dostanem do nejakého úzkeho priestoru, tak zle nedobre bude. Má obsidian? Mielo by žiadať, má obsidian. Uf, toto je nebezpečná situácia. Prosím! Jo, aj zabijem! Ja som ho zabil s čistou no backstickou, ty si loser, ale strašný kamo, holy shit. Ty padni stane. Dobre, ja versus obsidian typek, let's go. Dobre, by the way, tu máte takú dobrú Bad Wars strategiu, kúpte si mlieko. On sem ide. Dobre. To ešte bude zaujímavé. Only no backstick challenge pre mňa, ale. By som išiel Perlu Invis Jump. Perlu Invis Jump by som išiel. Perla Invis Jump. Nekúpiš si drapku, kámo, nekúpiš. Okej. To je sopliak. Dobre, tak to asi aj nebolo nutné. GG guys, vyhrali sme ďalšiu hru, poslednú dneska, takže milujem vás všetkých, dajte odber, bam.